Takto vyzerá väčšina zateplených fasád a my ich dokážeme takto pekne očistiť. Najprv očistíme len takýto malý kúsok, robíme to v prvom rade pre ukážku a v druhom rade, aby sme zistili odolnosť nečistôt. Takže keď je vzorka úspešná, očistíme celú fasádu. Čistiaci prípravok, ktorý na fasádu nastriekame, spraví 90% roboty a po pár minútach pôsobenia všetko dôkladne a šetrne oplachneme. Ten rozdiel, ako fasáda vyzerá pred očistením a po očistení, ti ešte raz ukážem za 17 sekúnd a keďže to je veľmi pekné, tak si myslím, že si zaslúžim, aby si ma začal sledovať. Alebo nemusíš, to je na tebe, ale vrátim sa naspäť k tej fasade, takže keď je celá očistená, naimpregnujeme ju prípravkom, aby sa triasy nevratili hneď na ďalšiu jar, ale aby to vydržalo čisté minimálne 5 rokov. Ak je tiež takéto znečistenie aj na tvojej fasade a potrebuješ zistiť cenu, koľko by to stalo, napíš mi do komentára slovo cena a ja ti pošlem správu. A buď mi pošleš fotky do správy, alebo sa dohodneme na osobnej obhliadke. No a je to až neuveriteľné, ako tá fasáda vyzerá potom, ako sme ju očistili, oproti tomu, ako vyzerala predtým.